Neviem si popravde predstaviť, že by som nemohla už cestovať. To je tak zakorenené v mojom živote a v tom, kto som. Ja sa vlastne identifikujem aj tými cestami, tým cestovaním, tou vášňou pre to cestovanie. Ak by si mala vyskladať svojho ideálneho partnera z vlastností mužov z rôznych krajín. No dobre, takže fyzicky pekný, s vášnivým, s dobre vychovaným, vzdelaným a verným. To znie inak dosť dobre. Ja viem. Milada Konečná, známa ako Mili Mundo, je cestovateľka, blogerka a lektorka jazykov. Precestovala takmer 60 krajín, z toho mnohé aj sama. Na Slovensku prednáša o svojich zážitkoch, solo cestovaní a inšpiruje ľudí vykročiť z komfortnej zóny. 4x4 SUVčko čierne s čiernymi sklami a zastavil mi na diaľnici a ten chlap vo vnútri, som si ho nestihla. Na diaľnici si stopovala? Áno, na diaľnici. A prvé, čo ten človek spravil, tak zamkol za mnou tie dvere, prezrel si ma celú od hlavy po pät, ja som mala na sebe šaty, lebo som bola teda na pláži a olizol si takto tie pery, že... A ja, že oh no. Ty si sa naučila za pol roka po španielsky. Bueno. Puedo hablar todo el día lo que quieres, pero no sé si vas a entender todo. A ešte po grecky niečo. Povedz, že v Grécku už nebudem nikdy vstupovať. To neviem povedať. Okay. Možno by som sa to mala naučiť. Dobre. Den milao polikala, ale catalaveno ligo, ime aposti Slovakia, ime Mili i echis oreamatia. Čo teda znamená, že nerozprávam veľmi dobre, ale rozumiem trošku. Som zo Slovenska, volám sa Mili a máš krásne oči. Čo sú pravidlá bezpečného cestovania, obzvlášť pre ženu solo cestovateľku? Takže, pre mňa je základ číslo 1. Partnerom tohto podcastu je Slnco. Fotovoltika pre ľudí, ktorí chcú byť zodpovední, nezávislí a plní pozitívnej energie. Posvieťte si na nich na slnco.sk.